Vítaj v tomto videu, kde ti chcem ukázať také ukážkové vypracovanie pomerne náročného zadania na pohovor. Možno si všimol, možno že nie, ale vlastne toto zadanie sa v poslednej dobe trošku tak šíri PPC internetom a je na neho veľa feedbackov, akože aj opravnených, že je to veľmi náročné zadanie a tak ďalej. Tak som si povedal, že toto zadanie vypracujem, aby som vám poprvé aj ukázal, ako pristupovať k takémuto zadaniu, po druhé tiež, ako pristupovať k takýmto klientom, a mohli ste si z toho zobrať vlastne čo najviac. Takže naozaj toto vypracovanie by ti malo ukázať, ako sa aj pripraviť na ten pohovor, ako aj na náročnejších klientov, takisto ako na B2B klientov, lebo toto zadanie by malo byť ohľadom B2B klienta. A v neposlednej rade by som ti chcel ukázať ako PPC špecialistovi viacero odporúčaní, ako si na základe aj takéhoto kvázi typu klienta zlepšiť svoju kvalifikáciu, čo ti v tom pomôže. Takže volám sa Ľubomír Varga, cez 8 rokov pracujem ako performance špecialista práve na takýchto zahraničných klientoch, takže toto, čo vidím v tomto zadaní, s týmto vlastne pracujem každý deň, takže dovolím si povedať, že toto, čo tu teraz ti ponúknem, keď sa to naučíš robiť a ponúkneš to potom klientovi, čo samozrejme nie je úplne také jednoduché, ale minimálne keď si to strebeš a zoberieš si z toho dôležité veci, tak ťa to určite posunie ďalej. Takže veľmi v krátkosti, ohľadom toho zadania, ak si ho ešte nevidel, je to vlastne o značke, ktorá chce expandovať na 3 nové trhy, takže Rakúsko, Nemecko, Taliansko, to je taká celkom štandardné zadanie. Na tieto trhy majú budget 75 000 eur na 3 mesiace. Takže potom sú logické otázky pre toho uchádzača, pre PPC špecialistu, ako k tomu všetkému pristúpi. Ako pristúpi k expanzii, čiže koľko peňazí, do akých krajín, do akých channels, aké budú mať stratégie, ako bude pracovať s kreatívou a ako 5 vecí okolo toho. Ono to všetko vyzerá veľmi náročne a priznám sa, že toto zadanie je naozaj pre človeka, ktorý na PPC kampaniach zahraničných pracuje naozaj že denne a vie to kvázi takto za skúsenosti vysúkať. Ale je normálne, že väčšina špecialistov takto s tým nepracuje, takže verím, že aj toto vypracovanie ti pomôže, aby si sa v tejto oblasti posunul ďalej, lebo je to veľmi zaujímavé. Takže ako som spomínal, v tejto prezentácii vypracujem to zadanie, ale takisto ti ukážem PPC oblasti, ktoré keď sa naučíš, tak ťa určite posunú ďalej. A aby to malo trošku takú zaujímavú štipku koreňa, tak mám pocit, že nie každý špecialista si uvedomuje, že aký je potenciál práve u takýchto klientov, aké to zadanie vyzerá náročné. Lebo z mojej praxe naozaj som už mal viacero takýchto klientov, keď je firma v podstate alebo keď má firma takéto ciele a má aj budžety a má vlastne aj nejaké tržby a tak ďalej, tak ona naozaj hľadá kvalitného človeka, ktorý ju biznisovo posunie ďalej a tie výsledky posunie ešte viacej ďalej. A tu sa už bavíme aj tento klient vlastne o firmách, ktoré robia cez 1 000 000 eur obrat ročne. Takže si zoberte, že pre takýto obrat vlastne nie je problém vás vyplatiť 3 000, 4 000, aj 5 000 eur mesačne, keď odvedete dobrú prácu. A to dokonca aj pri part-time práci, lebo tých kvalitných špecialistov nie je veľa. Takže týmto chcem len prizvukovať to, že aby sa špecialisti nebali tých náročnejších klientov, ale práve naopak, aby išli po tých vedomostiach, ktorých k ním dostanú, aby ich hľadali, aby to skúšali. Lebo takýto jeden náročnejší klient vám naozaj vie zmeniť celú kariéru a všetko potom pôjde oveľa ľahšie. Takže práve takéto veci, o takýchto veciach hovorím aj v svojom novom kurze v rámci Performance Akadémie. Ten kurz sa volá PPC špecialista 5000 a 5000 tam je kvôli tomu, lebo v tomto kurze učím PPC špecialistov, ako zarábať viac ako 5 000 eur mesačne. Ale poďme teraz späť na tohto klienta, alebo na toto zadanie. Takže vôbec sa nezľaknite tohto slajdu. Tento prvý slajd je taký komplexnejší, lebo ten začiatok býva najťažší. Takže prvá otázka v tom zadaní bola, aký je váš prístup k expanzii. Takže mali by sme popísať, aké kroky by sme spravili pred spustením kampane na nových trhoch. A toto je naozaj veľmi dôležité a keď sa v tom PPC špecialista vyzná, tak mu to do budúcna veľmi zľahší život a keď sa nevyzná, tak to bude celé komplikovanejšie. Takže z mojej praxe pred všetkým ostatným, alebo takto ešte jeden veľmi dôležitý bod. Keď ste videli to zadanie, tak aj ste si mohli všimnúť, že tam nie sú žiadne čísla. Takže ani ja tu teraz v tomto review, ja dokonca ani neviem, že aká je stránka toho klienta, hej, a akú má, čo je to za firmu. Takže ani ja v tomto review nebudem dávať nejaké presné analýzy, hĺbkové a presné čísla, ani vám to neodporúčam robiť pre vypracovania. Keď vám klient ponúkne všeobecné vypracovanie, kde vlastne iba jedno číslo, v tomto prípade to bolo 175 000 budget, tak takýto výsledok mu ponúknete aj vy. Čiže
Nie, ono to nie je všeobecné, je to vlastne vypracovanie bez čísel, lebo ten klient chce vidieť, ako vy nad tým rozmýšľate, či máte prax, či vôbec hovoríte k veci a toto je najdôležitejšie. Takže vôbec tu v tomto bode nie je treba robiť nejaké hĺbkové Excely a exporty a neviem čo. Toto tu, čo vlastne tu vám ukazujem, to úplne stačí a ja som takýmto spôsobom získal už kopec klientov. Takže znovu k tomu. Predtým, ako začneme robiť takéto naozaj komplikovanejšieho klienta, hlavne na zahraničnom trhu, tak odporúčam si spraviť také 3 čeky. Jeden ček je ček konkurencie, druhý je ček vlastne meraní a tretí je ček web stránky a služby daného klienta. Hej, teraz toto je B2B. Takže keď sa bavíme o tej konkurencii, tak veľmi jednoducho si stačí vygoogliť, keď si zoberiete hlavné kľúčové slova, napríklad konkurenciu v tých krajinách, kam chcete ísť. Zoberiem si tých pár hlavných konkurentov. A ďalší bod potom je, že si ich hodím do SimilarWebu a pozerám si informácie o nich. Čiže mňa hlavne v tomto bode zaujíma, že asi ako majú návštevnosť tí konkurenti a aké zdroje návštevnosti majú. Lebo takto už získam veľmi presný úplne nie, ale taký veľmi približný a dôležitý obraz o tom, kam sa asi vieme dostať a už mi to aj trošku tak viacej opíše, kam chcem ísť v rámci PPCčka. Lebo napríklad, keď uvidím, že u konkurencie, že pre tohto B2B konkurenta je hlavný zdroj návštevnosti Facebook a popri tom povedzme, že má silný Google CPC, tak mi to úplne dáva zmysel, lebo určite využívajú Facebook na leady a CPC využívajú na nejaký presný search. Takže už potom aj mňa to nejak mi to ukazuje, že kam by som sa asi mal zaberať a kde to zjavne aj funguje konkurencii, keď to takto robia. A ďalší check v rámci konkurencie odporúčam si hneď tiež pozrieť rôzne PPC a libraries pre knižnice reklám. Čiže Google Ads má svoju library na reklamy, Facebook Ads má svoju library na reklamy. Lebo takto vlastne uvidíte, že už pracuje konkurencia, že aké banery používajú, čo v tých baneroch robia, či používajú videá, či používajú user-generated content a milión ďalších vecí. Takže už vám to vytvorí oveľa presnejší obraz asi, do čoho idete aj vy. Lebo keď niečo začínam nové, hlavne na novom trhu, tak je lepšie sa už veľmi, veľmi inšpirovať konkurenciou, ako sa snaží teraz byť nejaký obrovský vynálezca, to väčšinou nefunguje. Takže veľmi dôležitý je check konkurencie, to veľmi uľahčí ďalšiu prácu. Potom si u nového klienta, toto by bol teda nový klient, potrebujem určite skontrolovať jeho meranie. A toto už je taká komplexnejšia vec, technicky náročnejšia. Hlavne je to dôležité pre B2B, lebo tam tá cesta toho zákazníka je pomerne dlhá, že to nie je ako na e-shope, že človek ide na web, tam si niečo kúpi a hneď mám vlastne nejakú konverziu platiacu. Hej. Čiže u tých B2B klientov je úplne bežné, že tá cesta zákazníka môže trvať aj pár mesiacov, kedy najprv iba klikne na web, potom klikne na nejaký lead magnet, potom povedzme ešte dlho v nejakom mailing liste a potom po 3 mesiacoch, 2 sa ozve tej firme, alebo firma sa mu ozve a stane sa z neho platiaci zákazník, že si niečo kúpi, nejakú tú službu tak. Takže toto všetko my musíme vlastne strekovať, aby sme vôbec dokázali povedať, že či to, čo robíme, je efektívne alebo nie. Takže v prvom bode potrebujeme mať prepojené Google Ads alebo tie naše PPC účty s CRM-kou, ktoré má daný klient. Takže v prvom rade to CRM-ko musí klient mať, lebo sú aj klienti, ktorí napríklad nemajú CRM-ka a potom ste úplne bez šance, že ako si to strekujete. Ale väčšie B2B firmy už určite CRM-ka majú a aj vlastne pokročilejšie, takže tá integrácia nebýva problém. Ďalšia technická vec, ktorú potrebujeme nejak ošetriť, je ako získať konverzie z toho CRM-ka do napríklad Google Adsu. Lebo tá konverzia sa stane v nejakom inom toole, je zaznamená v inom toole, takže Google Ads o nej nevie. Na to sa potom používa import konverzií ako offline konverzií, Google Ads offline conversions import. A toto, keď vlastne pošlete klientovi, že toto potrebujeme nastaviť, je to pomerne jednoduchá vec, tak si to nastavíte s ITčkármi alebo s nejakým analytikom a spätne potom dokážete trackovať aj Google Adsy, napríklad tých plaťacích zákazníkov, aj keby sa to stane o nejaké 2 mesiace. No v neposlednej rade, čo už by mal mať každý, tak určite si to treba skontrolovať pre toho klienta, je to, že potrebuje mať všetko merané cez server-side. Čiže žiadne cookies a browsery a tak ďalej, všetko musí ísť cez server-side a takisto vám odporúčam, toto je extrémne dôležitá vec. Ideálne to dať spraviť nejakému šikovnému analytikovi, ktorý to celé nastaví, lebo býva tam kopec takých zadrhelov a nepresností. Takže je to jednorázová investícia, analytik mu to celé nastaví, skontroluje a vy to máte ošetrené.
Tretiu vec, ktorú odporúčam si každému skontrolovať, keď idem do takéhoto klienta, je to, a hlavne do zahraničného klienta, že na zahraničné trhy, nové. V akom stave je web a služba? Možno to znie tak nejaké, neviem ako, triviálne, ale veľakrát sa mi stalo, že proste firmy podcenia túto časť, čiže idú na nové trhy s nedokončeným webom, alebo tam nie sú všetky veci, ktoré potrebuje mať ten web pre danú krajinu, alebo tá služba je taká, že pre danú, ani tá firma sa ani nečekne niekedy, hej, že či je vôbec konkurencia schopná na danom trhu, hej, že či ten produkt je vlastne nejaký fit pre daný market, alebo ten positioning, či je OK. Takže je dobré už na začiatku si spraviť nejakú takú úprimnú diskusiu s tým vedením, alebo nejak získať nejaký feedback, či daná služba je konkurencieschopná na danom trhu. Takisto si pozrieť, že v akom stave je web, hej, čiže hlavne tie preklady, platobné brány sú veľmi dôležité pre zahraničných klientov a tak ďalej. Lebo keď sa to nestane, tak vy sa môžete všelijak snažiť v rámci PPCčka, ale tie výsledky bude veľmi ťažké až nereálne nejak posunúť ďalej a minimálne tá ziskovosť bude oveľa horšia, tá nejaká návratnosť. Takže potom to môže padnúť na vašu hlavu, ale v skutočnosti to môže byť chyba niekde úplne inde. Takže, ako som spomínal, v rámci tejto prezentácie by som chcel tiež ukázať, že aké oblasti PPC sa naučiť, alebo si nejak tak pozrieť, čeknúť, aby vám to do budúcna pomohlo ďalej. Takže určite si pozrite teda SimilarWeb, všetky tieto libraries, ktoré tam mám v rámci Ads Library, čiže Google, Facebook, TikTok tam je tiež. Takisto si minimálne vygooglite tieto pojmy, ktoré som tam dal, čiže Google Ads Offline Conversions Import. Toto sa vlastne týka všetkých klientov, ktorí si nejak trackujú tie konverzie mimo webu, čiže v nejakých CRM-kách a tak. Je to pomerne jednoduchá vec, stačí to poslať developerom alebo analytikovi, oni to nastavia, len to treba vedieť, že tak niečo existuje. No a potom samozrejme každý v dnešnej dobe by sa mal aspoň minimálne vyznať v server-side problematike, čiže čo to je, ako to ošetriť. Vy ako PPC špecialista to ani nemusíte vedieť, lebo tá technická vec je náročnejšia, hlavne kontrola chýb. Ale minimálne potrebujete vedieť, že zistiť, či to klient má a presvedčiť potom klienta, že je to dôležité, aby ste to nastavil. Všetky vlastne veci, ktoré som spomínal, potom súvisia aj s tou druhou otázkou v rámci zadania. Aké rizika považujete za najvýznamnejšie a ako by ste ich minimalizovali? Takže z mojej praxe by som si hlavne a úprimne aj komunikoval s danou firmou, že toto sú tie rizika a treba sa na nich zamerať ešte predtým, ako ideme spúšťať PPC. Takže, v akom stave je produkt alebo služba? Či je konkurencieschopná alebo nie? A ako som spomínal, ak je niečo nekonkurencieschopné, že povedzme, že to funguje na Slovensku, ale v takom Nemecku je tam oveľa viac lepších konkurentov, tak by bolo naozaj naivné si mysleť, že s tým niečo spravíme. Druhá časť, alebo druhý bod, ktorý si potrebujem, alebo riziko, tak to nazvime, toto je naozaj riziko, je slabá podpora. V takýchto komplexnejších projektoch sa mi často stáva, hlavne keď sa tam rieši zahraničie, že marketingový tým, či marketingový manažér a PPC sme všetci nadšení, ideme expandovať a tak ďalej, všetko máme nachystané, podklady a tak. A potom čakáme aj 3-4 mesiace, kým IT tým niečo dodá, že dodá nám nejakú landing page, ktorú potrebujeme, alebo niečo upraví na tej stránke a tak. Takže bežnou praxou naozaj je, že keď tá firma rastie, nejak sa rozširuje, tak je ten tlak na IT je oveľa väčší a pokiaľ sa to vedenie neuvedomí, tak oni veľmi často ten marketing v podstate ich tasky posúvajú na takú až nejakú skoro poslednú koľaj, hej. Čo si treba uvedomiť, keď ste niekde v tom vedení, že je to obrovská chyba. Lebo marketing je v tomto bode ten, ktorý vám ide zarábať peniaze a keď ho IT tým nebude podporovať akže prioritne, tak tým strácate každý deň peniaze. Takže treba to vnímať ako riziko a keď sa takto niečo aj stane, tak rovno komunikovať s svojím manažérom a potom to viesť aj ďalej, že proste marketing potrebuje mať 100% podporu a tie tasky, keď máme 3-mesačný plán, však to nemôže čakať neviem koľko mesiacov, to musí byť správne z pohľadu IT do pár dní, niečo dlhšie možno do týždňa. No a takisto tretie riziko je web. S týmto tiež sme skúsenosti firmy veľakrát zápasia. Ono naozaj také triviálne veci, ktoré možno, že vám sa nezdajú, sú veľmi dôležité. Hej. Napríklad v takých nemeckých krajinách sú to platobné brány. Lebo napríklad v Nemecku je tých platobných brán a možností naozaj kopec, majú aj svoje špecifika. Takže my si nemôžeme povedať, že preklopíme to, čo máme na Slovensku, dáme nejaké 2-3 možnosti pre Nemcov a že to bude OK, to určite nie. Takže pre nás je riziko, alebo pre celý tento PPC
štát u tohto klienta je veľké riziko, keď ten web nespĺňa dôležité veci. Druhá otázka v tomto zadaní sa už týkala vlastne rozpočtov. Takže ako by sme tie rozpočty rozdelili a poďme teda na to. V podstate zoberme si, že ten cieľ je rozpočet 75 000 eur a ten máme rozdeliť medzi 3 krajiny, čiže Rakúsko, Nemecko, Taliansko a oni tam navrhujú vlastne 3 reklamné kanály, Facebook Ads, Google Ads, TikTok Ads. Ešte podotknem, že týchto 75 000 je na 3 mesiace, čiže keď si to zoberieme, koľko to nejak denne, tak je to nejakých 833 eur denne. Čo keď si zoberieme, že na 3 krajiny a 3 channels, už je 6, tak keď si to všetko nakombinujete, tak ten budget je naozaj maličký. Takže prvé vôbec odporúčanie pre mňa by bolo, že či tá firma na to nevie vyčleniť viac peňazí, lebo tento budget by možno bol celkom OK v nejakom e-commerce, kde taká transakcia stojí možno že pár eur alebo nie až tak veľa. Ale keď sa bavíme o B2B, kde bežne tá transakcia alebo ten lead môže stať aj cez 50 eur, neviem, aký presne toto je klient, tak potom si ľahko vyrátate, že koľko leadov vlastne vieme zohnať v rámci týchto všetkých kombinácií za tých 800 eur denne. No, neveľa. Takže ako potom rozdelíme ten budget, keď napríklad by sme zostali pri tom zadaní? Takže mám povedzme, že tých 833 eur denne a potrebujem to rozdeliť na nejaké poprvé krajiny a potom do channels. Takže to, čo sa týka krajín, tak nerobil by som z toho nejakú obrovskú vedu na základe populácie a kúpyschopnosti a neviem čoho. Rátajme s tým, že to prvé obdobie, povedzme, že prvých pár týždňov bude naozaj testovacích, aby sme si tie trhy tak oťukali, že ako nám dajú návratnosť, napríklad cenu za lead a tak. No a potom my tie budžety aj tak popresúvame tam, kde to bude lepšie fungovať. Takže by som to tak veľmi jednoducho proporčne nejak zobral, že na Nemecko by som dal nejakých 40% toho budžetu, Rakúsko a Taliansko po 30%. No a potom je veľmi dôležité, že už teda máme krajiny a do akých channels potom ešte ďalej rozdelíme tie budžety. Takže v tomto bode by som sa vrátil k tomu, čo som zistil v rámci SimilarWebu, že kam napríklad kde získava konkurencia na svoju návštevnosť, aby ma to inšpirovalo, že ktoré asi channels sú dôležité. Ale tak či tak by som by som prioritizoval Google Ads Search na veľmi presné kľúčové slova. Čiže naozaj tie kľúčové slova, ktoré už ľudia hľadajú, keď hľadajú danú službu u tohto zákazníka. Lebo naozaj to už je klient, ktorý niečo hľadá veľmi presné, že chce naozaj to, ale hľadať to aj v tomto čase, čo je obrovská výhoda. Čo napríklad Facebook nemá, lebo aj tam viete získať ľudí možno aj lacnejšie, ale pre toho zákazníka nemajú prioritu dnes, v tomto čase. Takže z praxe maximum toho budžetu by som dal do Google Searchu, čo to vlastne znesie. Akože pri takomto budžete, kebyže ten aj segment toho B2B zákazníka je nejaký väčší, tak je úplne reálne, že sa to možno skoro celé zmestí aj do Searchu, aby sme ho celý dokázali pokryť. Takže aj keby tomu napríklad tak bolo, tak aj tak by som sa snažil možno niečo vyčleniť z toho budžetu, možno že nejakých minimálne tých 30% pre display formáty, alebo také, display formáty ako Facebook Ads alebo TikTok Ads, display obľúbené video, aby som si otestoval aj aké leady získam na týchto channels. Takže znovu, ako som spomínal v tejto fáze, ideme testovať všetko. Ideme testovať krajiny, ideme testovať channels, všetkomu potrebujeme vyčleniť nejaký budget a budeme teda sa snažiť zistiť, ktorá krajina, ktorý channel nám získa akú návratnosť, čiže nejakú cenu za lead a tak. Takže toto je ten bod, ktorý som teraz spomínal. Tretí bod v tomto zadaní sa už týkal stratégie spustenia kampaní. Takže opíšte prvé kroky, ktoré by ste robili na platformách. V podstate toto už sú také jednoduchšie veci, takže mám Google Search a ako som spomínal, ten taký môj gro, alebo ten najväčší fokus by bol na to zistiť veľmi presné kľúčové slova, takže napríklad by som si zobral konkurenciu jej web, dal to do Keyword Plannera, povyťahoval ďalšie všetky kľúčové slova. A toto je moja priorita číslo 1. A takisto by som na Google Ads testoval Performance Max kampane. Nevidie toho veľa v rámci daného budžetu, ale čo tam chcem otestovať sú dve veci.
Jedna vec je, či daná B2B, či daný Performance Max dokáže získať nejakú, povedzme, search návštevnosť mimo tie kľúčové slová, ktoré máme v search kampaniách. Lebo toto je výhoda to vlastne v tomto bode Performance Maxu, že dokáže nájsť možno že niečo iné. A druhá vec, ktorú by som testoval na Performance Maxi, alebo možno že ešte jednu kampaň, kde by som si testoval PMax pre získanie leadov. Takže mal by som nejakú stránku s lead magnetom, tá stránka by bola naozaj iba pre získanie toho leadov, kde si vie človek povedzme, že stiahnu nejaký e-book, nejaké video, edukačné alebo niečo a za to mi nechá mail. Takže v tej úvodnej fáze by som pracoval s týmito tromi typmi kampaní alebo takého fokusu pre Google Ads. Ten Performance Max je potom ešte dôležitý aj kvôli remarketingu, lebo ten taký detailnejší remarketing napríklad už na ľudí, ktorí boli na checkoute a tak ďalej, funguje veľmi dobre v rámci Google Adsu alebo v rámci PMax kampaní. Potom sa už vlastne dostávame k Facebooku a TikTok, takže tiež tým, že vlastne tento budget nás až nejak nepustí byť nejak úplne, že brandovo kreatívny alebo niečo, zameral by som sa iba na kampane, ktoré majú šancu získať leady. Takže testoval by som viaceré tiež nie, lebo nebudem mať data. Povedzme pár kampaní v rámci Facebook Adsu, pár kampaní v rámci TikTok Adsu a určite by som tiež spravil aspoň jednu kampaň, teda jedna by myslím, že aj stačila pre Facebook Ads aj TikTok Ads, ktorá by bola vlastne remarketingová. Ja by som sa naozaj zameral na to, že spravím tam aspoň 3-4 kreatívy a v každej tej kreatíve komunikoval nejakú inú hodnotu pre toho zákazníka. Čiže povedzme, že nejakú referenciu zákazníka, nejaké porovnanie s konkurenciou, nejaké benefity danej služby a tak ďalej. Takže, čo pre teba ako PPCčkára sa oplatí naozaj si nejak naštudovať, je pokročilá práca s kreatívou, s ad. Tým vlastne myslím ad, akože reklamu. Na Facebooku, hej. Čiže kreatíva v tomto prípade vlastne, či je to bannerová alebo displejová a tak ďalej. Ale takisto sa to volá, že angles pri tvorbe kreatívy. A to sú vlastne tie rôzne varianty tej kreatívy, hej, lebo kreatíva nie je iba to, že si zoberiem, tuto je moja služba a tuto je zľava 20%. Tie angles sú práve tie rôzne varianty, ako tú kreatívu vytvorím, hej, ako som spomínal aj v tomto. Že ono to môže byť referencia zákazníka, môže to byť porovnanie s konkurenciou, môže to byť rôzne benefity, môže to byť čo iné, user-generated content a tak. Takže v praxi sa to volá angles, je ich naozaj veľa a práve v tomto sa oplatí si to naštudovať a mať tu prehľad, aby som to potom klientovi vedel nielen takémuto a kľudne e-commerce ponúknuť. V rámci toho zadania a tretieho kroku spustenia kampane ešte bola otázka, že popíšte prístup v rámci testovania kampaní. Takže v tejto úvodnej B2B fáze, čiže povedzme v rámci tých prvých 3 mesiacov a s tým budžetom, ktorý máme, by som nešiel do veľmi divokých testovaní, lebo poprvé každé testovanie chce teda nejaký budget a ten budget potom vlastne beriete kampaň, ktorú by už mohli byť stabilné a získavať nejakú návratnosť. Lebo treba rátať s tým, že či už keď do kampane vložím nejakú novú kreatívu alebo niečo, tak vlastne sa mi rozbije bidding, on sa učí znovu a je lepšie mať stabilné kampane a testovať vlastne na nejaké vyčlenie vo vzorke. Takže v tejto nejakej 3-mesačnej úvodnej fáze by som sa v rámci testovania zameral na v podstate 3 veci, alebo ich až trošku viac. Čiže testoval by som rôzne služby a landing page. Takže rátam s tým, že tento B2B klient asi nemá iba jednu službu, môže byť ich viacero. Takže našim cieľom v rámci tejto fáze je získať čo najlepšiu návratnosť, najlepší počet leadov. Takže je úplne bežné, že jedna služba môže mať CPAčku 50, druhá 100, tretia 30. Takže chcem nájsť tie, ktoré sú pre mňa v rámci CPA aj nejaké návratnosti najlepšie. Takže testujem si rôzne služby, každá služba nejakú inú landing page. Takisto by som určite testoval lead magnety, lebo v B2B ten najjednoduchší spôsob, ako získať toho zákazníka je práve cez lead magnet. Čiže málo kedy sú tí ľudia už tak nachystaní, že si pozrú vašu reklamu a hneď spravia zákazku za 5000. Väčšinou potrebujú ten nejaký lead magnet, ktorý ich trochu presvedčí, že ste v tom nejaký odborník, vytvoríte im nejakú hodnotu. No a potom ideálne, aby si vás sledovali či už v rámci e-mail listu alebo v rámci nejakých sociálnych sietí a stále trošku viac doťukávate
remarketingu a tak ďalej. Až nakoniec sa to uzavrie. A tretie, čo by som testoval, sú teda tie rôzne kreatívy pre Facebook a TikTok. Jak som spomínal, tie rôzne angles, benefity, recenzie a tak. Takže čo sa tebe ako PPC špecialistovi oplatí naučiť, sú možnosti, ako pracovať s landing pages, čiže nejaké konverzné mery a tak, ale takisto, ako si aj vytvárať vlastné landing pages. Lebo už keby sme v tom scenári, že ten IT tým nás nedokáže nejak supportovať, tak kľudne sú tooly, kde si vieš vytvoriť vlastnú landing page a pre ten B2B to zase nemusí byť nič extra náročné, tak si ju naklikáš do hodinky a máš vytvorenú landing page a nemusíš čakať 2 týždne za IT týmom. No a ako som spomínal, takisto práca s lead magnetmi je pre PPCčkára extrémne dôležitá. Ďalší bod, alebo ďalšia otázka, už vlastne štvrtá, bola ďalšia téma a to bolo návrh kreatívneho konceptu a posolstva. Takže predložte nejaký stručný koncept reklamného posolstva pre jednu krajinu. A keď som si čítal to reklamné posolstvo, tak trošku sa mi tak v hlave otvoril, že tuto chce ísť niekto do brandu. Ale treba si uvedomiť, že pri tom budžete, ktorý máme, a pokiaľ je nejakým cieľom návratnosť alebo nejaká efektivita tých krajín, tak tu v podstate nie je priestor na brand. Tu v podstate za ten budget vieme iba všetko alokovať do kampaní, ktoré by mali získať nejakú priamu návratnosť, lebo brand je vlastne dlhodobá vec. Takže lídy a potom predaje. Takže, tak ako som spomínal, ak je teda tým cieľom tejto úvodnej trojmesačnej fázy návratnosť, všetky kreatívy by mali byť založené, lebo pýtajú sa aj na nejaký koncept, tak tento koncept by mal byť naozaj založený na zákazníkovi. Čiže toto je proste taký štandard práce, alebo také pokročilejšie práce v rámci Facebook, Instagram a tak ďalej, kreatív, je to, že vytvárať kreatívu, ktorá je blízka zákazníkovi. Takže čo vníma daný zákazník ako benefity pre danú službu. Hej, niečo si myslíme my, ale čo ju on vníma. Takisto, čím je daná služba napríklad jedinečná oproti konkurencii a tak ďalej, alebo referencie. Všetky tieto veci zákazníkovi pomáhajú všetky tieto veci pomáhajú zákazníkovi, takže sú skvelými námetmi pre tú kreatívu. Hej. Čiže tieto veci chceme vlastne dostať do kreatívy a to by mal byť ten náš nejaký koncept. Určite by som šiel mimo nejaké brandové veci a také možno, že vyumelkované brand, bannery a tak, ktoré vlastne zákazníka vôbec nemusia osloviť, hej, jeho to vlastne vôbec nezaujíma. Takže keď sa bavíme tiež o tom, že ako si posunúť svoju kvalifikáciu v rámci PPC, tak je veľmi dobré, a vieš to využiť naozaj na veľa, možno aj na každom PPC klientovi aj na e-shopoch tak, ale vedieť, ako získať tieto informácie, čo zákazníka zaujíma. Hej. Napríklad, keď tento B2B klient má nejakú službu, alebo by si predával veci na nejakom e-shope, ktorý má nejaké produkty, tak v podstate na postoch, na baneroch, všade ľudia dávajú nejaké komentáre, čo ich zaujíma, ako na to reagujú, na fórach a na ďalších veciach si vieš, aj na konkurenčných vlastne baneroch si vieš tieto informácie získať a to máš z prvej ruky to, čo vlastne ľudí zaujíma a ty to len potrebuješ dostať na svoj baner. Tak, ďalšia otázka. Takže povedali sme si, že čo chceme komunikovať a teraz je otázka, že v akých formách to budeme komunikovať na tých platformách. Takže ako som spomínal, chceme teda komunikovať veci, ktoré sú zamerané na klienta, čiže od benefitov, porovnania oproti konkurencii, referencie a teraz sú tie formy. Hej, lebo však vieme, že na Facebooku budeme vydávať hociaké kreatívy, takže určite by som testoval statickú kreatívu, čiže jednoduchý banner s nejakým statickým textom. Určite by som šiel aj do user-generated contentu, videa, alebo aj banneru. Takže nejaký feedback od zákazníka, ideálne možno aj náhrať niečo od zákazníka, čo hovorí o tej službe, čo mu dala, pomohla a tak ďalej. Alebo iné formy tých aj user-generated content, proste je už milión rôznych variant. A určite aj rôzne video a kreatívy. Takže znovu iba prizvukujem, že netreba byť nejaký šialene kreatívny, lebo pri danom rozpočte vlastne na to nemáme priestor. Tu keď si zoberieme, že na testovanie potrebujeme vyčleniť nejaký taký vlastný budget, ktorý nás až tak nebude bolieť, alebo nebude veľmi chýbať tým performance kampaniám, ktoré už idú rovno po lídoch, tak toho priestoru tam nie je veľa. Aj toho priestoru tam je možno na to, že vieme testovať naraz 2 kreatívy na channel. Takže je lepšie testovať menej a získať vôbec nejaké dáta, alebo čo my chceme získať, je
cenu za lead, ktorú daná kreatíva vytvorí. Takže máme nejaké staré kreatívy, máme nejaké nové kreatívy a každá z nich po nejakom, povedzme, že čase bude mať cenu za lead. Takže potom logicky chceme si nechať tie, ktoré sú vlastnejšie, kde ten lead získame vlastnejšie a tie horšie povypíname. No ale na to potrebujeme to, aby vôbec tie kreatívy mali ten priestor získať tie konverzie. Lebo 5, 10, aj 20 konverzií mesačne pre Facebook to je nič. On sa pri tom nedokáže nejak naučiť a optimalizovať. Lebo v tom ďalšom bode ešte budeme chcieť pracovať s CPAčkou za daný lead, čiže znižovať. No a na to naozaj potrebuje aj tých 50 konverzií, aj viac ideálne, mesačne. Na ad, nie na kampaň. Takže prizvukujem, že oplatí sa naozaj vyznať v oblastiach, ako sú user-generated content kreatíva, ktoré viete aplikovať v podstate na každého klienta. No a toto je vlastne už záver, čiže 5. časť, kde klienta zaujímajú KPIs alebo nejaké hodnotenie toho, že či to ide dobre a zle. Toto je veľmi dôležité a ja by som to teraz spravil takto. V prvej časti sa klient pýta, že ako si vyhodnotíme prvé mesiace tej spolupráce alebo fungovania tých kampaní. Takže z mojej praxe, keď sme teda v situácii, že idem na 3 nové krajiny a môjim cieľom je nejaká návratnosť, čiže chcem čo najlepšie alokovať ten budget, ktorý mám. Takže v tomto prípade by som odporúčal takéto KPIs a to je, alebo vlastne aj potom to vysvetlím. KPIs by som odporúčal cenu za lead, cenu za platiaceho zákazníka a tak informačne takisto návratnosť daných krajín. Čiže ROAS, povedzme, hej, alebo ROIku, alebo niečo. Takže v praxi to potom vyzerá tak, že pre jednu krajinu máme cenu za lead 30, pre druhú krajinu, keď sa bavíme o B2B alebo nejakom takomto drahšom segmente, pre druhú krajinu máme cenu za lead 100, pre tretiu krajinu máme cenu za lead 80. Takže takto už vieme prioritizovať, no a samozrejme, že aj počet je dôležitý, hej, koľko tam sme získali. Takto už vieme prioritizovať, že kebyže v tejto krajine pokračujeme, alebo je to pre nás veľmi dobrý adept, lebo má aj veľa konverzií, tie sú za dobrú cenu za lead, takže už tam len vieme dávať viacej a viacej peňazí, škálovať marketing cez rôzne veci a je tam veľká šanca, že tam zdravo porastieme. No a zase napríklad krajina, kde máme cenu za lead, povedzme, že 200, čo je pre nás veľa, tak vieme, že ešte sa s tým treba trošku vyhrať, aby sme tú cenu stlačili dole, možno cez produkt, možno cez web, možno cez reklamu a ešte na tej krajine pracovať. Iná možnosť je napríklad také trhy ako Nemecko alebo UK, čiže tie silné západné trhy, kde je úplne prirodzené, že tá cena za lead je proste vysoká, aj keď máte veľmi dobrý produkt. Takže tam s tým proste treba rátať. Hej. Na začiatku to je vysoké a moja stratégia je vlastne dlhodobá a v rámci tých ďalších a ďalších rokov, aj tým, že ma vlastne budú ľudia viacej poznávať, môj produkt a tak, už tá cena potom klesá a je bežné, že v takýchto drahých krajinách sú firmy najprv v strate a potom začnú byť ziskové. Takže vlastne to už som povedal pár dôležité veci aj z toho, že ako potom k týmto kampaniám pristupovať po tých 3 mesiacoch tej úvodnej fázy. Lebo posledná otázka klienta vlastne bolo to, že a čo sa stane, čo vlastne robiť po tých 3 mesiacoch, aké si definovať nejaké ciele a KPIs. Takže, jak som spomínal, po týchto 3 mesiacoch už ma zaujíma naozaj to, že v akej krajine dokážem rásť a akú krajinu potrebujem nejak optimalizovať a možno niektorú krajinu aj vypnúť. Takže v tých ďalších fázach, povedzme, že na ďalšieho pol roka až rok, tiež ma určite zaujíma aj cena za lead, aj cena za platiaceho zákazníka, aj tá návratnosť, čiže to je čo bola predtým, ale už by som si dal aj také akčnejšie cieľe. Čiže už by som si dal aj cieľ počet zákazníkov, ktoré za to obdobie chcem dosiahnuť, aby som si to potom vedel rozrátať aj do budžetov, ktoré nové na to potrebujem a do nejakých prác PPC-čkových. A takisto už by som tam odporúčal dať si aj nejaký revenue cieľ, ktorý chceme dosiahnuť. Hej. Takže skúsený PPC-čkár vlastne býva pri všetkých týchto cieľoch, aby sa nevytvárali nejak takto od brucha, že mi ich niekto len tak povie, lebo oni by mali aj samozrejme že odrážať tú PPC realitu, hej, že nemôže mi niekto povedať, že teraz máme CPA 50 a oni ju chcú 10 za pol roka, alebo to skoro nereálne, hej. Alebo že teraz máme zákazníkov 50 a oni chcú 500 za pol roka pri tom istom CPA, alebo aj to je nereálne, hej. Čiže
vo väčšine prípadov. Takže to zostávanie cieľov tých KPIs určite je dôležité, aby tam bol aj PPC špecialista a tým pádom aj ty potrebuješ vedieť, alebo mať aspoň takú nejakú predstavu, že čo v tomto funguje, aké cieľe vyberať, aké sú tam zákonitosti a tak. A určite sa ti tiež oplatí teda vedieť tie veci, ktoré spomínam v tomto odporúčaní, že poznať aj rastové stratégie pre klientov, ktorých sú ísť na viacero zahraničných krajín. Lebo ako som spomínal aj teraz, ono je to stále v takom balancovaní, že niečo funguje lepšie, niečo horšie, a potom kam tam, aký budget a takéto veci. To by som chcel len podotknúť, lebo toto už by mal byť aj záver týchto všetkých vecí, že všetky tieto veci, ktoré som odporúčal v rámci, čo sa ti oplatí, nájdeš vlastne aj v mojich kurzoch v rámci Performance Akadémie. A takisto, keď ťa to zaujalo, celý tento návod alebo celá táto metodika, tak ti odporúčam aj pozrieť si môj kurz nový, ktorý je založený presne na tieto veci. Čiže v novom kurze som dal dokopy všetky podklady a feedbacky, ktoré mám z PPC špecialistov a vytvoril som takú ideálnu PPC kariéru a takisto kopec ďalších vecí, ktoré sa toho týkajú. Ako získať klientov, ako ich naceniť a tak ďalej. Je to cez 4 hodiny vlastne iba veci okolo klientov a kariéry a potom ďalšie 4 hodiny okolo tých už pokročilých vecí, ako som spomínal, že zahraničné kampane, Facebook a tak ďalej. Takže tento kurz celý, taká jeho myšlienka je to, že chcem naozaj pomôcť klientom, PPC špecialistom, aby dokázali sa posunúť v kariére a dokázali napríklad ako taký veľmi jasný cieľ zarábať cez tých 5 000 eur mesačne v svojej kariére, čo je z mojej praxe aj tých možností na trhu úplne reálny cieľ. Takže keď ťa to zaujíma, sleduj posty, ktoré dávam, alebo chodí rovno na Performance Akadémiu.sk a minimálne v rámci tohto víkendu budem spúšťať tento nový kurz, bude aj za zvýhodnenú cenu, takže kľudne si to pozri.